Sledujete školské vysielanie TV Lúčik. Spolužiačka Livia Šuľová si pre nás pripravila básničku o vode. Teraz nám ju prečíta Soňa Alžová. Vlnká voda v potôčku, pekne rezko do krôčku. Vlnka vlnku naháňa, to je veľká zábava. Rybičky sa zrakom hrajú, za fúzy ho vyťahajú. V tej vodičke prezračnej zvieratkám je veru hej. Čistá voda život dáva, rastlinám aj človeku, tak je tomu veru dnes i dávno v praveku. To je indikátor čistej vody? Indikátor čistej vody je rak riečny a vo vode sa orientuje čuchom. Aké vodné dreviny poznáš? Poznám topoľ, vrbu a jevšu. A aké poznáš vodné rastliny? Kosatec, záružuje, trsť a pávku. Ďakujem. Aký význam má voda? Voda je základom každého živého organizmu, je nevyhnutnou podmienkou pre život. Je zároveň živým prostredím, stavebnou jednotkou živých tiel. Prečo máme piť vodu? Voda vyplavuje z našho tela toxické látky, voda udržiava teplotu organizmov a už strata 2% vody spôsobuje stratu pamäti. No, taká dačo. Ej, skorejšie odaj, jak bohač ožení. Ej, hoj, bo bohač vybíra 80 razy. Ej, hoj, bo bohač vybíra 80 razy. 81 ja parobkov zvedem. Ej, hoj, a na moju dzeku budzelem ten jeden. Ej, hoj, a na moju dzeku budzelem ten jeden. Pre TV Lúčik